Pitfall The Mayan Adventure je plošinovka, ktorá originálne vyšla v roku 1994 na Genesis a neskôr sa portovala na ďalšie platformy vrátane Windowsu. Je to v podstate tretí diel zo série Pitfall. Prvé dva diely vyšli na Atari 2600 v roku 1982 a 84. Ich dizajner bol David Crane. Zaujímavé je, že aj v tejto tretej hre sa dá nájsť portál, ktorý vám dovolí si zahrať úplne prvú hru s pôvodným gameplayom a zvukmi. Pripomínalo mi to časy, kedy som mal túto konzolu. Activision začal tretí diel Pitfallu vyvíjať pod názvom Pitfall Harry The Mayan Adventure. Chcel znovu priviesť k životu aj ďalšie populárne hry z Atari 2600, Kaboom a River Raid. Tieto tri hry ukazovali na Consumer Electronics Show v roku 1993. Našiel som obrázky z verzie pred vydaním, kde je vidieť gigantická ryba a trochu odlišný les. Veľa vecí z finálnej hry bolo odstranených. Mal tam byť podvodný level alebo úroveň, v ktorej ste mohli lietať. Celkovo malo byť v hre až 32 levelov, no autori nakoniec urobili len 14. A z nevysvetliteľných príčin boli nové verzie Kaboom a River Raid zrušené a nikdy nevyšli. Pitfall mal výsť už v zime 93, no bol odložený a vyšiel až v novembri 94 na Genesis. Finálnu verziu ešte ukazovali na Consumer Electronics Show v roku 94. Približne v rovnakom čase vyšla verzia na Sega CD, ktorá mala veľa vylepšení, zväčšené levely a audio CD. SNES port mal na starosti Redline Games a Cygnus Software. Bežal na nižšom rozlíšení, no mal väčšiu grafickú paletu. Verziu pre Windows vytvorila spoločnosť Kinesoft. Použila technológiu Exodus, ktorú neskôr využila aj pri porte Earthworm Jima a Gex. Zaujímavosťou je, že Pitfall bola prvá komerčne vydaná hra na Windows 95. Bill Gates ju propagoval na veľtrhu Comdex ako značku pre spustenie nových DirectX. Samotná hra ale DirectX nepoužíva. Táto verzia pre PC vyšla až o 8 mesiacov neskôr, no sklbila všetky dobré vlastnosti predchádzajúcich verzií, čiže aj extra levely. Po vydaní sa hre viedlo veľmi dobre. Genesis, Sega CD aj SNES verzia mierila k osmičkam. PC port mal z nich najlepšie hodnotenie a recenzenti nešetrili osmičkami a deviatkami. Do júna 96 sa predalo viac než 1 000 000 kópií. V roku 98 vyšiel štvrtý diel na PlayStation s podtitulom Beyond the Jungle a bola to už 3D plošinovka. V roku 2004 vyšiel Pitfall The Lost Expedition na PC a konzoli. Opäť to bola 3D skákačka s otvoreným svetom v štýle Metroidvanie. No a nakoniec v roku 2012 vyšiel Pitfall aj na Android a iPhone. Bola to bežecká hra v štýle Temple Run. Ako plošinovku by som ju nenazval. Príbeh hry pokračuje tam, kde skončil druhý diel. Dobrodruh Pitfall Harry, protagonista prvých dvoch dielov, sa konečne usadil a rozhodol sa vychovávať svojho syna Harryho juniora. Z neho vyrastol tiež dobrodruh a po otcovi zdedil lásku po hľadaní stratených pokladov. Starému Harrymu takéto dobrodružstva začali chýbať, tak sa jedného dňa rozhodol, že pôjde spolu so svojím synom a preskúmajú starú džungľu v Strednej Amerike, kde by mali byť stratené majské poklady. Pri hľadaní svätého miesta Vaktun junior našiel prastarú relikviu, no jeho otca zajal duch majského bojovníka menom Zakelua. Harry junior ho preto musí nájsť a zachrániť. Hrateľnosťou sa mi Pitfall najviac podobal na Levieho kráľa alebo Aladina. Tieto tri hry vyšli v rovnakom roku, no Pitfall nevyšiel na DOS, ale už na Windows a z týchto troch hier vyzerá najlepšie. Audiovizuálne mi hra v tom čase učarovala podobne ako Levý kráľ. Tieto dve plošinovky boli nádherné. O ručne kreslené animácie sa postaral Bill Kroyer a jeho štúdio. Activision si ho najalo, pretože chceli vysoko kvalitné animácie. Videli jeho predchádzajúce projekty, ktoré sa im páčili. Kroyer pracoval pre Disney, kde robil animácie pre ich animované filmy, takže Activision chcel mať hru v podobnej kvalite. Boli s ním v neustálom kontakte a Kroyer spolupracoval s programátormi z Activision. A vďaka tomu sú animácie také skvelé. Vaša postava vie skákať, šplhať, plaziť sa, ručkovať pomocou opaskov, strieľať z praku a v voľnom čase, kedy nehráte, má tiež nejaké animácie. Graficky autori vybrali veľmi dobrú farebnú paletu. Je tu parallax efekt a pozadie je krásne naanimované. To uvidíte hneď v začiatočnej úrovni s vodou, kde padajú zo stromov listy. S postavou budete chodiť medzi dvoma cestami, takže aj keď je hra 2D, vďaka tomuto triku pôsobí ako 3D. Hudbu a zvuky vytvorila skupina Sound Deluxe Design Music. Jednotlivé tracky sú skvelé s výbornými basovými linkami, solovými elektrickými gitarami alebo rôznymi bicími nástrojmi. Mne vo verzii pre Windows hudba šla, ale nešli zvuky. Vyriešil som to tak, že som exe súbor dal do modu Compatibility z Windows 98, premenoval zložku s hrou na Pitfall a z netu stiahol jeden súbor, ktorý bol v CD verzii zlý.
Na normálnej obťažnosti vás môžu až 9 krát zraniť, než stratíte život, takže hra nie je až taká ťažká. Vtipné je, že váš život reprezentuje obrázok, ako utekáte pred krokodílom. Čím máte menej života, tým má krokodíl viac otvorenú papuľu. Jednotlivé levely sa dajú dohrať do 10 minút, takže nie sú dlhé a všade po leveli nájdete plno lekárničiek v tvare tlčúceho srdca a checkpointov. Zbrane máte len dve, opasok, ktorým švíhate na blízko a prak. S prakom môžete strieľať bežné kamene alebo výbušné. Klasické kamene sa dajú držaním strely aj nabiť a výbušné zničia všetko na obrazovke. Potom tu je bumerang, ktorý sa občas vráti späť. Hodí sa skôr na horšie prístupných nepriateľov, ktorých kameňom netrafíte. Ovládanie mi prišlo výborné, no keď sa s postavou otáčate, prehrá sa animačka a vy v tom momente nevyskočíte. To isté platí, keď si čupnete. Animácii dlhšie trvá, než sa Harry postaví a vy v tom momente nemôžete reagovať. Keď sa rozbehnete, narazíte do steny a postavu to na krátky čas omračí. Je to pekný detail, no keď sa vám to stane v súboji s bossom, bude vás to štvať. Zbierate tu mince, každých 50 pridá jedno pokračovanie, keď sa vám minú všetky životy. Môžete zbierať aj písmena slova Pitfall. Hru ale musíte prejsť na jeden záťah, pretože keď ju vypnete, postup sa vám resetuje. Zbieranie písmene nie je povinné, je to skôr taká výzva pre tých, ktorí už dohrali hru. Z bonusov sa dá nájsť chili paprička, vďaka ktorej vyššie vyskočíte a pri spacie hodiny, ktoré nakrátko zastavia čas a vy tak môžete ľahko obísť alebo zničiť enemákov. Štvali ma dookola sa respawnujúci nepriatelia. Keď ste zabili v džungli hada, ktorého ste použili ako lano, ten po vašom odchode znovu ožije. V chrámoch sa budú neustále spawnovať otravné netopiere či malé zelené hady a vonku zase prerastený hmyz. Podobne ako v prvom Pitfall, aj tu sú nepríjemné jamy alebo krokodíly, cez ktorých musíte preskákať, keď budú mať zavretú tlamu a môžete sa poúpať na liánach. Po každom leveli sa hra uloží, takže aj keď ju vypnete alebo zomriete, vždy môžete začať level, ktorý ste si už odomkli. Jediná nevýhoda je, že stratíte všetky nazbierané životy, náboje do praku a skore tabulka sa zresetuje. Naozaj ťažkých levelov tu je len niekoľko, no tie prídu až ku koncu hry. Pitfall som prešiel za 2,5 hodiny, takže je to jeden zo záporov. Hra bola príliš krátka. Hral som PC verziu. Prvý level budete v džungli, sú to rozširujúce sa jamy, do ktorých môžete spadnúť a pohúpete sa na liánach. Otravovať vás budú opice a diviaky. Všetci nepriatelia sa dajú zabiť, aj diviak. No toho som radšej preskakoval. Checkpointy ukazujú cestu, do ktorej strany sa máte vydať, takže sa nestratíte. Na konci levelu vás čaká prvý boss fight proti Jaguárovi. Aj keď som proti nemu nebojoval s plným životom, tak nebol ťažký a zabil som ho na prvý pokus. V dolnej časti obrazovky sa vám ukazuje, koľko mu ostáva života. Druhý level sa odohráva pri vodopáde. Toto bude skôr vertikálny level, budete skakať po malých plošinkách a likvidovať miestnu faunu. Ďalší level budete v bani, môžete hýbať vozíkom a vďaka nemu sa dostať do skrytých miest. Začnú vás otravovať netopiere, krysy, pavúky a dajte si pozor aj na výbušné barely. Je tu jedna minihra, v ktorej musíte správne stlačiť páky. Ak uspejete, dostanete veľa bohatstva a k tomu bonusový život. Krátko si tu zajazdíte na nekontrolovateľnom vozíku a pri konci sa budete vyhýbať ďalším. Stratené mesto Kopanu bude 4. level. Páčilo sa mi, ako autori v každom novom leveli prichádzali s novými asetami. Tu na vás budú útočiť kostlivci a oživené sochy. Sú tu meniace sa plošiny, ktoré si musíte časovať. V jednej tajnej miestnosti môžete nájsť prvý Pitfall. Keď si ho raz odomknete, môžete si ho vybrať z menu levelov. Na konci úrovne vás čaká ďalší boss fight. Tento raz proti 2 Jaguárom, to už bude ťažšie. Dobré je, že druhý Jaguár sa pridá až po chvíli a zase odíde, takže budete mať čas sústrediť sa len na jedného a toho zabiť. 5. level bude v chráme Kopan. Čakajte tu veľa pascí a strážcov, ktorí toto miesto budú obraňovať. Opäť tu sú noví nepriatelia, lukostrelec a mák, ktorý na vás bude posielať ohnivé gule. O dosť viac sa tu budete plaziť a na konci si preskočíte obrovské koleso. Dažďový les Lakamul je 6. level. Podba sa na prvú úroveň, len s tým rozdielom, že tento raz bude noc. Tento level je fakt náročný a nekompromisný. Veľmi zle sa v ňom orientuje a bude tu veľa vybuchujúcich kvetov a hadov, ktorí sa budú stále respawnovať. Ak ste už level dohrali a viete, kam máte ísť, tak nie je až taký ťažký a dohráte ho veľmi rýchlo. Ďalším levelom bude lagúna Jakčilan. Prvýkrát sa tu objavia krokodíly. V tomto leveli som toľkokrát spadol do vody, že som to prestal počítať. 8. level budete v ruinách a je opäť vertikálny. Je tu oveľa viac jazykových trampolín a vysúvacích kameňov.
Skákanie cez otvárajúce a zatvárajúce plošiny nie je až také náročné, pretože tesne pred zmenou budete počuť zvuk, čo vám dá dostatočné množstvo času, aby ste zareagovali. Kostlivci sa našťastie nerespawnujú, takže sa budete môcť sústrediť len na skákanie. 9. level je v hrobke, bude tu veľa pastí vyskakovať zo stien a znovu sa objavia otravné netopiere, no je to krátky level a prešiel som ho za 4 minúty. Potom príde úroveň s banickým vozíkom. Tá je legendárna a považujem ju za najlepšiu z hry, aj keď je veľmi ťažká. Dá sa považovať za vlakový level, pretože celý stravíte na koľajniciach. Preskakujete medzi 3 koľajnicami a musíte sa vyhýbať vozíkom. Hra vám to dá dostatočne dopredu vedieť. Okrem toho zbierate mince a niekoľkokrát vás zozadu napadnú agresívni duchovia. Spoločne s hudbou je táto úroveň fakt epická. V 11. leveli ste opäť vonku pri vode. Páčila sa mi animácia vyskakujúcich hladných krokodílov, ktorí vás chceli zožrať. Celkovo sa na obrazovke toho bude diať toľko, že to nebudete stíhať sledovať. Preskačete si rozpadnutý most a na konci sa môžete pošmyknúť na kameňoch pokrytých zeleným slizom. Ruiny Tikal bude ďalší náročný level. Je tu veľa nepriateľov, kostlivcov a pasci. V závere vás čaká boss fight proti Jaguárovi. Keď mu uberiete štvrtinu života, tak sa premení do mačkovitého humanoida. Súboj s ním je ťažký, no stačí sa naučiť jeho skoky a časovať si ich. Predposledný level je v chráme Tikal. Budete tu hľadať páky, ktorými si otvoríte prechod ďalej. Tento level je ešte o triedu náročnejší. Sú tu pasce na každom kroku a znovu obrie koleso, ktoré vás môže prejsť. Čiže som z toho začínal cítiť nekompromisnosť tretieho Tomb Raider. Preskačete si plošinky, ktoré pôjdu v opačnom smere a pritom na vás budú robiť nálety netopiere. Posledný level je finálny boss fight proti živej kamennej soche bojovníka. Má veľa útokov, ktoré robí náhodne, takže súboj s ním je veľmi ťažký. Ak nebudete mať dosť kameňov, tak sa s ním budete trápiť. Môže vás z diaľky pritiahnuť, tomuto útoku sa dá ubraniť tak, že pôjdete opačným smerom alebo ho trafíte do hlavy. V oboch prípadoch máte malú šancu, že sa vám to podarí. Najlepšie je držať sa v strednej vzdialenosti a neustále ho triafať do hlavy a tým ho zdržiavať, aby na vás nemohol použiť chytenie. Keď zmeníte stranu, rozpadne sa a ak do neho v tom momente zaútočíte, tak mu uberiete až 5% života. Inak mu útok do hlavy uberie len 2%. Koniec hry je fakt skvelý, pretože stretnete otca Harryho juniora, legendárneho Pitfall Harryho, ktorý je stále vyobrazený ako nízkopoligónová postavička. Pitfall odporúčam, je to výborná plošinovka s krásnou audiovizuálnou stránkou. Zo záporov spomeniem krátkosť hry a niekedy zlé ovládanie, inak som bol z hrou spokojný a bavila ma. Pitfall sa nedá nikde digitálne kúpiť, preto sa musíte spoľahnúť na Abandonware weby.